Záverečné májové dni priniesli zo pár zaujímavých momentov nielen v hokejovom šampionáte, ale aj v dianí v našom meste. Vítajte pri sledovaní piatkového vydania našich správ. Začíname štvrtkovým rokovaním Mestskej rady, ktoré v rámci 12-bodového programu prerokovalo i návrh nakladania s majetkom mesta, ktoré sa snaží predať väčšinu svojho nepotrebného majetku. Ďalšie štvrtkové rokovanie samosprávy s predstaviteľom ministerstva dopravy bolo zamerané na oživenie pokračovania projektov modernizácie štátnej cesty 1/77 v smere od úseku Krátkeho radu po Bardejovské kúpele. Už s mestom súvisí i aktuálna informácia o konaní tohoročného Bardejovského jarmoku, ktorý patrí k najväčším celospoločenským a kultúrnym podujatiam nielen v rámci celého regiónu, ale i Slovenska. A na záver pred víkendom vám ešte na inšpiráciu ponúkneme i zaujímavú záľubu, ktorej výsledkom je krásny miniskansen. Vo štvrtok ráno sa uskutočnilo zasadnutie Mestskej rady formou videokonferencie. Na programe bolo 12 bodov, medzi inými aj návrh nakladania s majetkom mesta. To sa aktuálne snaží predať väčšinu svojho nepotrebného majetku. V prvom rade sa jedná o dubiózny majetok. To nie sú nejaké veľmi veľké mestské plochy, to sú plochy, ktoré napríklad už niekto užíva a mesto naozaj nepotrebuje tento majetok, takže robí viac menej poriadok vo vlastnom majetku mesto. Hovorilo sa tiež o ekonomických výsledkoch mestských firiem za rok 2020. SROčky alebo aj rozpočet pri príspevkovky hospodarili veľmi dobre. Dokonca sa ukazuje veľmi pozitívna správa, že výnimočne aj mestský podnik BAPOS výrazne znížil pohľadávky, to znamená, že vylepšil výrazne svoju ekonomiku. Tu musím znova zdôrazniť, že stále sa ukazuje to, čo som vravel už aj skôr, že jednoducho rozpočet mesta, ale aj jednotlivých organizácií bol nastavený tak, že proste koronakrízu sme zvládli a zvládame. A dúfam, že to tak aj bude naďalej. Rokovanie Mestskej rady bolo podkladom pre Mestské zastupiteľstvo, ktoré by sa malo uskutočniť v júni tohto roka. O jednom z najfrekventovanejších cestných úsekov v našom meste a jeho ďalšej rekonštrukcii sa zrokovalo aj na magistráte so štátnym tajomníkom ministerstva výstavby a dopravy Slovenskej republiky Jaroslavom Kmeťom. Konkrétnu požiadavku týkajúcu sa takmer 15 rokov starého projektu modernizácie štátnej cesty 1/77 v smere od Krátkeho radu na Bardejovské kúpele predostrel na stretnutí primátor mesta. Bolo by veľmi dobre, keby Slovenská správa ciest v Košiciach dostala peniaze aspoň na tú úpravu, opravu, novelizáciu projektov. A to je okolo 100 tisíc eur. My máme tento projekt stále v zásobníku pre operačný program, čiže on by sa mal financovať z eurofondov, ale kto vie, koľko eurofondov dostaneme z operačného programu Slovensko, takže možno by bolo dobre skutočne urýchliť tento projekt. Na rokovaní štátny tajomník hovoril i o pláne obnovy, ktorý počíta aj so 100 miliónmi eur určených na cyklodopravu. V krátkom čase sa Bardejovčania budú môcť tešiť novým cyklotrasám aj novej cykloinfraštruktúre. Situáciu na frekventovanom úseku cesty 1/77 si štátny tajomník osobne pozrel aj priamo na mieste. To je tá inkriminovaná cesta. Táto cesta bola najskôr v správe vyššieho územného celku, teraz to prebral štát a je to cesta, ktorú treba rekonštruovať na parametre začiatku 3. tisícročia. Včítanie tohoto miesta, kde stojíme, kde ľudia z druhej strany sa veľmi ťažko vedia zaradiť do plynulej dopravy. Dôležitou pre urýchlenie celej realizácie projektu je aj podľa Jaroslava Kmeťa pomoc zo strany samosprávy pri územnom konaní alebo pri stavebnom povolení. A z našej strany potrebujeme na majetkovo-právne vysporiadanie určitú čiastku. Ja za samosprávu som ponúkol maximálnu pomoc samosprávy pri výkupoch, pri majetkovo-právnom vysporiadaní. To, na čo oni svojimi kapacitami nestíhajú. Tak ako poslanec mestského zastupiteľstva mám takisto záujem o tom, aby mesto napredovalo, rozvíjalo sa a pokračovalo v dobrej rozrobenej práci. Štátny tajomník v rozhovore zdôraznil, že urobí maximum pre začlenenie pokračovania realizácie projektu do plánu Slovenskej správy ciest najneskôr na budúci rok. Čiže tam sme sa dohodli, že budeme v koordinácii a pomôžeme si jedna aj druhá strana, aby sme do rozpočtu Slovenskej správy ciest dostali túto čiastku, ak sa bude dať, a takto možno urýchliť tento projekt o jeden rok.
Mám dobrý pocit z rokovania. Som presvedčený, že tieto úlohy, ktoré sme si dali a ciele aj v stanovených termínoch naplníme. Palčivým problémom na tomto úseku cesty je aj niekoľko rokov občanmi Slovenskej ulice požadovaná protihluková stena. Tieto požiadavky obyvateľov, ktorí sú v trase budúcej rekonštruovanej cesty I-77, poznám. S mnohými som sa obyvateľmi stretol a práve i preto Slovenská správa ciest žiada svoj nadriadený orgán o dodatočné finančné prostriedky, aby tie naše pripomienky vedela zakomponovať do projektu budúcej rekonštrukcie. Pandémia koronavírusu už po druhýkrát ovplyvnila konanie najväčšieho a najvyhľadávanejšieho podujatia v našom meste či okrese Bardejovský jarmok, ktorý poznajú na celom Slovensku. V piatok 28. mája na zasadnutí krízového štábu mesta padlo konečné rozhodnutie. Je nám veľmi ľúto, ale vzhľadom na pandemickú situáciu v okrese Bardejov sa krízový štáb rozhodol, že tento rok, tak ako minulý rok, sa Bardejovský jarmok organizovať nebude. Máme na to niekoľko vážnych dôvodov. Tým prvým je naozaj ešte ťažko predvídateľný vývoj pandemickej situácie. Tým druhým dôvodom je to, že nechceme podliezať doteraz veľmi vysoko nastavenú latku. A po tretie ešte stále platia obmedzenia Úradu verejného zdravotníctva, ktoré sa týkajú organizovania takýchto masovejších kultúr spoločenských podujatí. Len ťažko si vieme predstaviť, ako by sme technicky zabezpečili plnenie týchto opatrení. Kultúrny život sa však Bardejove nezastaví a mesto pre občanov zvažuje aj iné kultúrno-spoločenské podujatia. Zvažujeme možnosti nejakých alternatívnych kultúrno-spoločenských podujatí možno bližšie k jeseni, keď bude jasnejšie, ako sa bude vyvíjať celková pandemická situácia. O nich budeme včas informovať, keď sa teda rozhodneme, ako budú mať formu, kedy budú organizované a za akých podmienok. Nechýbajú tam precízne vybudované zrubové domy z kvalitnej guľatiny, mlyn, saláš, hospodársky dvor i kostol. V tomto prípade však nejde o domčeky v dedine, ale domčeky vytvorené počas dlhých zimných večerov bývalým stavbárom Pavlom Klimekom. Na počiatku tejto záľuby bola jeho dcéra, ktorá nám dala aj tento podnet. On vlastne bol mojím poradcom a teraz sa nejako to otočilo a... Ona vám radí. Materiál na tvorbu týchto starodávnych domčekov bol hneď po ruke. Manželka včelarila a ja skončila. Toto tie ramíky, strašne veľa tých látkov bolo, tá jakožka... Takže to spracováte. Spracoval som. Toto zrubové sú z lesa a toto všetko po včelárov. Vedľa salášu. Ten som dal prvý, to len tak ze chvíli. A potom po roku... Skúsil, že by ešte jeden pasoval, tak potom som zrobil ten. V kúpeľoch som obkúkal. No potom dcera hovorila, že ešte kostol by pasoval. Tak potom mi kostol našla. No a potom, že celú dedinu, no tak som... Tu je ako kovácka dielna, rodinný domček, toto ako mlyn. Tieto domčeky a ďalšie zaujímavosti môže pán Klimek robiť len na chate. V zime tu prídem, bo to na chate robím, zatopiť. V akej mierke to je? Odokaz stavbára, hej. Mierka nie je žiadna, to sa zhoduje. Čo vám to dáva? Dobrý pocit, hej. On ešte v lese a kvetinky sú krásne, to zaš manželka sa to stále, že to zaj pekne. Vy neodkladáte tieto domčeky v zime? Nie. Ale ani teda? Dačo, hej, ale teraz ich dačo prikryjem. Jak pocukruje, jak minule, to tu bolo krásne. Biele strechy. No. V noci svieti solárne svetelko. A máte tu ten mlyn, možno ako skrsla aj tá myšlienka s tou vodou, máte tu tak zaujímavo prepojené, teraz nám to tam aj púšťa. Púšťa, lenže tu sa niekde zatkalo. Že musíte to stále počas dňa kontrolovať, tak? Tak, už to mele. Za dotvorenie miniskanzenu zeleňou je zodpovedná pani Klimeková, ktorá prezradila, že manžel má ešte jednu záľubu. Zbiera nalepky od piva už takých hrubý má. Veľký album od 70. roku. Ten pocit, keď prichádzate k chate, je perfektný. Samozrejme. A jeden z domčekov má aj takýto edukačný rozmer pre malých návštevníkov, aby videli, ako vnútri voľakedy vyzeralo. Takže najbližšie tiež bude nejaký domček? Možno, by som musel rozšíriť priestor. Do miniskanzenu však ešte chýba. Pravá slovenská krčma.
Nuž takto našej návšteve na teraz odzvonilo, ale obdivovateľov môže táto zvonica len vítať. Dnes samozrejme nebude chýbať ani šport. Ako sme športových fanúšikov informovali už vo štvrtok na našej facebookovej stránke, Partizan Bardejov ostáva naďalej v druhej lige. V tomto prípade možno hovoriť o šťastí, keďže FC Nitra nesplnila licenčné podmienky. Ďalšie dve reportáže sú v podstate príbehmi o životných osudoch mladých talentovaných športovcov. Ten prvý približuje futbalový talent s kurimi, ktorého sľubnú kariéru zvrátila autonehoda. Jeho príbeh bol aj silnou inšpiráciou pre tvorcov dokumentárneho filmu. Silnou motiváciou pre mladých ľudí môže byť aj ešte len 17-ročný hokejový talent, ktorý je rodákom z Bardejova, Libor Nemec. Momentálne pôsobí vo fínskej lige a má za sebou niekoľko úspešných zápasov. O jeho veľkom sne sa dozviete už v najbližších chvíľach. Nesplnenie licenčných podmienok Nitry znamená len jedno. Zostávajúce miesto v druhej najvyššej futbalovej lige tak prípadne najvyššie postavenému vypadávajúcemu mužstvu, a tým je Partizán Bardejov. Aj so šťastím Hornošarišania nevypadli do tretej ligy a o rok si opäť zahrajú v druhej najvyššej súťaži. Som rád, že ostávame my v druhej lige. Je to síce na úkor Nitry, ale podmienky, ktoré nesplnil, neurčujeme my. Informáciu potvrdil manažer klubového licenčného systému Slovenského futbalového zväzu Milan Vojtek. Verdikt by mal byť definitívny a nemenný. Nemôže sa zmeniť nič. Tie kritériá sú prísne, aj my to všetko splňame. Po tomto rozhodnutí plánujú v klube urobiť veľa zmien. Treba si uvedomiť, že mužstvo pod týmto vedením a s týmito hráčmi z druhej ligy vypadlo. Predstaviť sa s rovnakým tímom opäť v druhej lige by bolo veľké riziko, ktoré si Bardejov už nemôže dovoliť. Čaká nás taká úloha teraz možno dvojtýžňová, stabilizovať káder, doplniť, aby fakt tí hráči na tom ihrisku dôstojne, poviem takto, nechali jak sa také srdce a aby Bardejov už viackrát nevypadával. Ako nám prezradil prezident klubu, nejaké zmeny už prebehli. Rozlúčili sa s hlavným trénerom Bobím Stojkovským. Tréner mal u nás zmluvu do konca sezóny. Musíme poskladať dobré mužstvo, ktoré sa už budúcu sezónu nedostane do takýchto problémov. Pri otázke, kto ho v ďalšej súťažnej sezóne nahradí, bol opatrný. Prezradil nám jedno, preferuje slovenské meno. Určite mám myšlienkou v hlave nejakých adeptov, ktorých by sme radi oslovili, ale nechajme sa prekvapiť, lebo viete, mám možno 5 mien, poviem, ktorým by som si vedel predstaviť, aby tu dali taký impuls tejto lavičke a tým hráčom. Pred 4 rokmi sa len 17-ročný futbalový talent z Kurimi Martin Murcko druhýkrát narodil. Život a sľubne rozbehnutú kariéru mu zmenila vážna autonehoda, fatálne zranenie hlavy a 30 úlomkov lebkých mozgu. Prognózy na uzdravenie boli minimálne, no vyšportované telo sa odmietlo podať. Máte niečo a po nehode ste to stratili, čo ste mali. V podstate tak nejako inak povedané je to, že hráte futbal na vyššej úrovni a po nehode, keďže bojujete o život, tak stratíte to. Jeho život sa do osudného dňa 27. decembra 2017 točil len okolo futbalovej lopty. Na ihrisku mu to išlo lepšie než drvivej väčšine rovesníkov. Bol talentom slovenského futbalu, nastupoval za mládežnícke reprezentácie a vyskúšal si aj anglické veľkokluby. Úspešnú kariéru mal pred sebou. Dostal ponuku zahrať si aj za nemecký Norimberg, no tá prišla neskoro. Moja kariéra sa rozbehla Bardejov, tak som išiel na hosťovanie do Tatrana Prešov rok a pol, kde som sa dostal do reprezentácie a v reprezentácii sa mi podaril môj životný úspech, hat-trick na kvalifikácii proti Severným Írom, kde prišli aj ponuky z Anglicka, čo je slovami veľmi ťažké opísať, ale každému by som prial, aby to skúsil a videl a išiel tam. Odporúčania doktorov boli po nehode jednoznačné. Koniec s futbalom. S tým sa Martin nezmieril. Jeho život by bez futbalu nedával zmysel. Ja by som si nevedel predstaviť nehrať futbal, čo aj som hneď začal, aj keď som nemal, ale odpútať vás od niečoho, čo milujete, je veľmi náročné.
Na trávniky sa po 3 rokoch vrátil a kariéru sa snaží znova nakopnúť v Slovane Modrá. Taktiež trénuje žiakov a pomáha pri správe štadióna. Snažím sa to odovzdať mladým chlapcom, aby boli na všetko pripravení. Martin Murcko je fascinujúcou inšpiráciou pre všetkých tých športovcov a nešportovcov, ktorí stratili zmysel a vôľu ďalej žiť. Aj keď život hrá často s neznámymi kartami, tak Martin je dôkazom toho, že vždy je prečo žiť. Jeho silná vôľa vrátiť sa k futbalu a do spoločnosti napriek rôznym prekážkam inšpirovala aj tvorcov dokumentárneho filmu Martin Murcko – Football Story. Za jeho zrodom stojí občianske združenie Liga na ochranu slovenských športovcov. Bolo jasné, že to má byť o Martinovi, o jeho príbehu a na ňom dokonale sú vidno princípy LOSKY, to znamená pomoc športovcom po konci kariéry pri složitých situáciách, jak životných, tak športových. A Martin je skvelým príkladom, že sa to dá. Martinov príbeh stvárnený v krátkom 30-minútovom dokumente s hranými spomienkovými pasážami má oveľa hĺbšie posolstvo, ako sa na prvý pohľad zdá. Divákov prinúti zamyslieť sa aj nad vedľajšími aspektami života, nielen nad profesionálnou kariérou športovca. Málo kto si to uvedomuje, okrem samotných športovcov, ktorí si to ale uvedomujú, ale nechcú priznať, že keď skončí kariéra, nebo keď príde problém během tý jak vrcholový, tak amatérsky športový kariéry, sa ťažko vyrovnávajú s tou stratou svetla objektívov, stratou zájmu a s tou nemožností sa venovať tomu športu. A prichádza tzv. Pokariérny čas nebo obyčajný život a často sa zle začleňujú a opadne ten zájem toho okolí a ťažko to psychicky i reálne nesú. Futbal nie je pre Martina cieľom, ale cestou ďalej žiť. Je jedným z tých mála mladých športovcov, ktorí sa dokázali osudu postaviť z oči v oči. Má iba 17 rokov, no už teraz môžeme hovoriť o veľkom hokejovom talente. Libor Nemec je rodákom z Bardejova, ktorý väčšiu časť života prežil na opačnej strane Slovenska v Bratislave. Spoločne so starším bratom začínal v hokejovej akadémii Zdena Cigera, ktorý ho naučil veľa. Zdeno Ciger je veľmi dobrý tréner. Vie, kedy má byť tvrdý a vie, kedy poľaviť. Pred hokejom skúšal aj iné športy. Prezradil nám, prečo napokon zvíťazil hokej. Hokej je samozrejme rýchlejší ako futbal a je to jeden z najrýchlejších športov, čiže je tam veľa adrenalínu a tento šport ma upútal a baví ma až dodnes. Začiatky boli ťažké, ako v každom športe. Jeho talent sa prejavil až neskôr. Z začiatku mi to veľmi nešlo, aj sa niektorí so mňa smiali, ale ja som skôr časom tak dozrel a v tých 15-16 som začal vlastne ukazovať, čo viem. Zo Slovenska si to namieril do švédskeho klubu, kde sa dobre uchytil a rýchlo si zvykol na iný typ hokeja. V tých výsledkoch vidno, že tieto krajiny ako Fínsko, Švédsko nad nami zatiaľ stále dominujú, ale ja si myslím, že v budúcnosti to môže byť inak, keďže máme aj my veľa šikovných chlapcov, potenciálnych a talentovaných, čiže ja si myslím, že v budúcnosti to môže kľudne zmeniť. Momentálne žije, hrá a trénuje vo fínskej lige, kde sa mu tento rok podaril veľký úspech. S tímom Luko Rauma ovládli fínsku juniorskú ligu do 20 rokov a ako 17-ročný zodvihol nad hlavu cennú trofej. Ja som veľmi vďačný trénerom, že mi dali príležitosť ako takému mladému vlastne stabilne hrať a som rád, že som sa dokázal presadiť a to ďalšie skúsenosti do mojej kariéry. Čerstvý majster fínskej ligy zaujal aj kouča národného tímu Roberta Petrovického, ktorý ho povolal na prípravné zápasy proti Česku. Práve tohtoročné majstrovstva do 20 rokov sú pre Libora najväčším cieľom. Myslím, že som sa ukázal celkom dobre, ale stále to môže byť aj lepšie samozrejme. A ja verím, že dostanem tú pozvanku a vybudujem si to miesto na majstrovstvo. Po výborných výkonoch vo fínskej lige má sľubne rozbehnutú kariéru pred sebou. V Liborovom prípade by nebol prekvapivý ani draft do NHL. Splnil by sa mu ďalší veľký sen. Ja sa na to vôbec nesústredím a keby ma náhodou draftoval nejaký tým, tak samozrejme by to potešilo, ale
Či už ma draftujú alebo nedraftujú, tak budem musieť stále tvrdo makať. Zámorský hokej ho vždy lákal svojou rýchlosťou a fyzickou hrou. Ak by sa k nemu ešte pridal kanadský útočník Sidney Crosby, jeho životný sen by bol kompletný. Taký môj najobľúbenejší hráč a osobnosť je Sidney Crosby. Určite by som sa s ním chcel raz v živote stretnúť a možno si aj zahrať, čo by bolo veľmi pekné. 17-ročný mladík už toho pre hokej obetoval veľa. Za lepším začiatkom odišiel do sveta ďaleko od rodiny, ďaleko od akéhokoľvek rodinného zázemia. Všetko, čo doposiaľ dosiahol, si vybojoval sám. No za úspechom stojí aj jeho rodina. Rodina ma celý čas podporovala a my si to vážim. Piatkové vydanie našich správ sa naplnilo. Užite si príjemný večer i pohodový víkend. Dovidenia. Dnešným dňom začal projekt dobudovania cyklistickej infraštruktúry pod Vimbargom. Jeho realizácia prinesie 2600 metrov nových cyklotrás, 5 stojanov pre 110 bicyklov, ale aj obnovu niektorých častí okolia. Oplotenie okolo 5. základnej školy, vybudovanie chodníka pre peších v dĺžke cirka 300 metrov, verejné osvetlenie, nasvietenie priechodov pre chodcov. Je ten naozaj jeden pekný projekt, za ktorým sme sa trošičku načakali, ale dnes je ten deň, kedy odovzdávame stavenisko zhotoviteľovi. Nová cyklotrasa sa bude napájať na existujúci cyklochodník pri moste pod Vimbargom. Pokračovať bude ku kruhovej križovatke okolo základnej školy pod Vimbargom, kde sa rozvetví na obe strany smerom na sídlisko a naopak k obchodnému domu. Turistika a cykloturistika teraz beží, nielen u nás v Bardejove, ale na celom Slovensku, čo pozorujem. A ja si myslím, že naše mladé rodiny to ocenia a že si nájdu vlastne taký relax, oddych aj na cykloturistike. To je i možnosť, ako v niektorých prípadoch nechať doma auto a priateľnom počasí ísť na poštu, do lekárne, na nákup, pretože motorizácia i v našom meste je pomaličky už nezvládnutelná. Celá investícia má hodnotu cirka 662 tisíc eur. Je to výhodný projekt aj v tom, že ministerstvo dopravy nám dalo peniaze už po podpise zmluvy na účet vo výške 629 tisíc eur, čiže 95% z celkovej hodnoty projektu, naše financovanie na úrovni cirka 30 tisíc eur. Projekt je realizovaný z výzvy ministerstva dopravy na budovanie cyklistickej infraštruktúry, ktorá bola zverejnená ešte niekedy pred dvoma rokmi. Prvé práce by mali začať už v najbližších dňoch. Čulý ruch na stavenisku sa predpokladá do mesiaca od odovzdania. Projekt by mal byť ukončený do 14 mesiacov. V budovaní cyklotrás na území mesta plánuje samospráva pokračovať ďalej, pričom po ich realizácii by mal vzniknúť uzavretý okruh pre cyklistov. Máme spracovaný program ich rozširovania v rámci kostrovej siete celého Prešovského samosprávneho kraja. A som spokojný s tým, že pripravujeme kvalitné projekty, na ktoré dostávame finančné prostriedky a môžeme to implantovať v rámci nášho mesta.